OK, takže som rád, že ste prišli aj na dnešnú poslednú prednášku. Predpokladám, že pravdepodobne všetci z vás poznáte Pixel Federation. A pravdepodobne poznáte aj Galactic Junk League, a ak nie, tak to potom choďte dole napraviť. Ešte to tam asi beží, že, chalani? Ale a ak odmietate si to ísť sami zahrať, tak vás touto prednáškou snáď motivujú k tomu. Ahoj, moje meno je Martin Grársky, ja som game designer projektu Galactic Junk League a dnes sme vám spolu s kolegom prišli porozprávať vlastne o tejto hre, o jej vývoji a o všetkých tých ďalších veciach, takže aj ak ste hráči, aj ak ste potenciálne alebo súčasní game developeri, tak to pre vás môže byť zaujímavé. Čaute, moje meno je Ebo Kazbe, ja som druhý súčasne z toho game designerov na Galactic Junk League. A najskôr vám predstavím trošku Pixel Federation, ak teda neviete, kto sme, čo sme. Takže Pixel Federation bol založený v roku 2007, zakladateľa predtým pracovali ešte na Elveone, ak vám to niečo hovorí, ak nie, tak to asi už jedno, keďže to neexistuje. A momentálne máme 200 ľudí vo firme a z toho máme 5 live projektov. Pixel sa v začiatkoch sústredil skôr na sociálny gaming, čiže TenStation, Seaport a podobné sociálne hry. A poslednou dobou bola nejaká vôľa skúsiť niečo iné, tak vznikol Collab, čo bol VR projekt a jeden z tých ďalších projektov je Galactic Junk League. To sme ešte my z veľkej časti. Už je aj staršia fotka, čiže toto je možno tak polovica súčasného stavu vo firme. A teraz prejdeme k tomu Galaktiku. Budeme sa takto striedať. OK, tak povedzme si, čo je teda Galaktik. Je to v podstate akčná vesmírna strieľačka, kde hráči bojujú vo vesmírnych lodiach, ktoré si sami nadizajnujú. Celá hra sa odohráva v takom postapokalyptickom zničenom vesmíre, hej, kde už neexistujú žiadne vyspelé civilizácie, ale všetko vlastne, čo ľudia stavajú, tak stavajú z toho junku, čo tam zostal po tých predchádzajúcich civilizáciách. A na stránke máme napísané, že skladajú tie lode vlastne zo všetkého, od starých chladničiek po nejaké advanced lasere. A ako to už teda býva v takýchto zničených civilizáciách, tak tí obyvatelia si vymysleli taký krvavý gladiátorský šport, Galactic Junk League, kde sa svojimi loďami vlastne bojujú o slávu a o získanie viacej junku. Z hľadiska gameplayu má hra dve také hlavné featurey, a to je teda multiplayerový boj a stavba lode. A tie sú prepojené progresiou. To znamená, že za boje v tých za tie meče hra získava nejaké rewardy a experience, ktoré mu umožňujú potom poskladať si lepšiu loď. Čo sa týka toho boja, tak vlastne tam bol, teda čo sa týka stavby, tak tam bol našim cieľom umožniť hráčovi nadizajnovať si akýkoľvek vlastne gameplay sa mu páči. Preto vlastne v tom, ako keby z takého legacy skladá svoju vlastnú loď, môže rozhodovať o tom, že aké stavebné bloky použije, kam plesne armor, aby vlastne posilnil tú časť, koľko tam plesne motorov, aby určil rýchlosť. Zároveň tie motory majú vzťah s váhou lode, takže čím je loď ťažšia, tým je pomalšia. Takže tam má takéto rozhodnutia. Okrem toho tam máme samozrejme niekoľko typov zbraní. Každý ten typ zbraní vlastne umožňuje iný gameplay. Napríklad lasere sú hitscan, tak to znamená, že trafajú okamžite, ale majú menší range. Potom máme raketomety, ktoré sú automaticky riadené, a kanóny, ktoré vlastne buď sú glomety alebo long range kanóny, ako na battleshipoch. Okrem toho si hráč vybrať aj jednu zo štyroch aktuálne klas. Každá klasa tiež podporuje iný štýl gameplayu. Napríklad frigata je rýchla, ale má málo hitpointov, takže umožňuje také ako keby flanking útoky, hej, ale potom sa musí hneď stiahnuť. Tá je napríklad dobrá voči destroyerom, ktoré fungujú ako snipere, majú long range damage, ale zároveň v close range strete sú veľmi slabé. Naopak Battleshipa je veľmi dobrá na ten frontline boj, ale je pomalá zasa a je slabá voči takýmto snajperským útokom. Takže je tam taký rock, paper, scissors, taká dynamika, čo možno si hráči všimli na tom turnaji dneska. A okrem toho teda, že máme tieto klasy a zbrania a podobne, má každá ešte táto klasa svoje unikátne ability, ktoré podporujú jej gameplay. Napríklad ten Destroyer má long range mod, ktorý mu umožňuje síce ďalej na väčší range strieľať, ale zároveň má menšiu rýchlosť. Alebo Battleshipa má defenzívny mod, ktorý ju posilňuje, ale spomaluje. A hoci čo tam máme, hoci aké stany, support ability a tak podobne. Hej. A chceme to hlavne pridávať v budúcnosti viac, aby sme čo najviac tých existujúcich herných štýlov podporovali. Takže ak ste to vezmete, to je v podstate, ako keby ste si skladali svoju vlastnú postavu v Dote alebo v
Overwatch je teraz čo populárna hra. Hra je momentálne free to play, ako všetky pixel hry. Pri Galactic to znamená, že všetky mechaniky, celá progresia, všetko vlastne, čo v tej hre je k videní, je zadarmo a nemusíte ani euro minúť. A čím sa vlastne živíme, čím sa zarábame na živobytie, predaj vizuálnych skinov, rôznych na tie zbrane, na motory a podobne, alebo čisto vizuálnych prvkov, napríklad hociakých antén a podobných vecí. A druhá vec, na čom teda, čo sa dá kúpiť, sú progression boostre, to znamená hociaké premium accounty, čo asi poznáte aj z iných hier. A našou špecialitou je space whisky. To je vlastne, že môžeš použiť space whisky, všetci si vypijete celý tým a získate potom väčšie rewardy, hej, za zápas. Hra je aktuálne na Steame vo fáze Early Access od začiatku januára, čo ma teda privádza k trochu developmentu a teraz si vlastne povieme trochu o tom, ako sa tá hra vyvíjala. Takže ak ste tu nejakí akože developeri, tak uvidíte, ako to v našom prípade prebiehalo. Myslím, že už ma čaká ďalší slide. Áno. Takže taký základný postup pri developmente hry je, že sa postupne vytvorí nejaký kreatívny koncept a game design dokument. Nasleduje prototypovacia fáza, kde sa vlastne otestuje ten koncept, či vôbec to v praxi dáva zmysel, či to nebola úplná hlúposť. Potom nasleduje nejaký akože in-house development, alebo teda interný, a následne sa robia testovacie releasy, ktoré sú označené väčšinou alfa, beta, ktoré môžu byť uzatvorené pre iba obmedzenú skupinu hráčov alebo otvorené pre hocikoho. Potom v našom prípade nasledoval early access, potom je full release na Steame a v prípade Galacticu pravdepodobne aj ďalšie platformy. Čo sa týka toho konceptu, tak jeho autorom je jeden z veteránov Pixel Federation, Martin Svetlík, známy ako Dexter. Vlastne zámerom pri našej hre bolo ako keby skombinovať populárne hry ako Minecraft alebo Space Engineers, kde si hráč doslova stavia svoj vlastný gameplay s akčnými multiplayerovkami, hej, ako Dota, Overwatch, skôr asi ten Overwatch, Team Fortress. V podstate teraz sú označované tie hry ako hero shootery, hej, že nie len, že beha za samopalom, ale máš aj nejakú sadu abilít, ktorú vieš používať. Tu môžete vidieť nejaké koncepty od nášho konceptistu Lukáša, ktorý vlastne na jednej strane sa vytvára ten gameplayový koncept a zároveň spolu s tým sa vytvára ten vizuálny. Hej, toto je ďalší koncept. OK, potom nasledovala prototypovacia fáza, kde sa vlastne zostavil nejaký základný build tej hry. Využili sme tam nakúpené asety z Asset Store. Vidíte, že vlastne není to príliš pekné, ale čo nám to umožnilo, je to v real time akože otestovať si vo firme, aby sme videli, že ako tá hra vyzerá. Vďaka tomuto prototypu prišlo k nejakým zmenám. Zaprvé sme zistili, pôvodne tá hra mala byť relatívne pomalá a taktická, že vlastne by tam skôr šlo o to taktické rozhodovanie ako kapitán veľkej lode, ale z playtestingu sme zistili, že taký rýchlejší boj, trochu akčnejší, je niečo, čo vieme lepšie spraviť a je to zábavnejšie pre ľudí. Tiež sme zistili, že vlastne, alebo takto pôvodne v tom koncepte boli aj také veci, ktoré už teraz hre nie sú, napríklad obsadzovanie území, aliancie, gildy a také trošku MMORPG, RPG prvky, a tie sme vlastne upustili, lebo sme zistili, že radšej sa sústredíme iba na ten boj plus stavbu a takú skôr multiplayerovú akciu, ako keby sme mali ísť do všetkých strán a neurobiť nič poriadne. Potom keď sa schválil prototyp, tak nasledoval nejaký základný development. Počas toho sa zostavil grafický tím, ktorý vytváral vizuálnu identitu hry. Tu môžete vidieť nejaké základné koncepty, ako sa to postupne vyvíjalo. Časť už je našich vizuálov, to je tá loď, a časť je ešte z Asset Store. Tam sme vlastne experimentovali s rôznymi typmi vizuálov, s rôznym typom map, či tam budú asteroidové polia alebo nejaké kaňony. A veľa akože na takých základných otázok sme si odpovedali. No a toto je už neúplne úžasný screenshot z aktuálneho stavu hry, kde vidíte vlastne nejakú mapu, nejaké ability efekty, a podľa Mareka je toto akože, ako tá hra vyzerá teraz. OK. No a potom keď už bol development nejaké dobrej úrovni, nasledovala fáza alfy, kde sme šli po 9 mesiacoch. Na momentálne taký trend vo vývoji hier, že hry sa vyvíjajú relatívne dlho, že 2-3 roky, interne vo firme, tam sa aj playtestujú a potom ten výsledný produkt, keď už sa odhalí, alebo keď sa playtest začne verejnosti, alebo keď už je nejaká alfa, beta, tak už je dlho vo vývoji. My sme zvolili opačný prístup a išli sme von hneď, ako nemali nejakú hrateľnú verziu. Mali sme jednu mapu, nemali sme matchmaking, ale už sa to dalo vyskúšať. A to z toho dôvodu, že vlastne celý Galactic je pre Pixel nová skúsenosť, ako aj Robo spomínal. No a chceli sme, aby sa čo
najskôr do vývoja zapojili hráči a komunita, aby sme získali od nich feedback, lebo mysleli sme si, že sami by sme vlastne to nevedeli tak dobre ako s ich pomocou. Zároveň sme získali super feedback, že koncept je dobrý, treba tam robiť toto, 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 hej, hlavne treba pridať viacej kontentu. Potom nasledovala beta verzia, kde nebola jedna mapa, ale štyri, pridali sme progresiu, kde hráč začínal s malou loďou a stával až do veľkej battleshipy. A tiež sme pridali nejaký matchmaking, ktorý radil hráčov podľa stavu v progresii. A nasledujúca fáza už bol teda release na Steam v januári, o ktorom viacej porozpráva Robo. No, tak naša cesta na Steam začala už vlastne v minulom roku v novembri, kedy sme vstúpili na Greenlight. Cestne sa nám podarilo preletieť celkom svižne. Za 6 dní sme boli schválení. Mali sme vyše 2300 yes votes, boli sme 23. Projekt v tom období. Jeden z dôvodov, prečo sme išli skôr už tak na ten Steam Greenlight, bolo, že sme chceli čo najskôr mať prístup k Steam API kódom a začať implementovať nejaké featurey Steamovské, napríklad achievementy. A zároveň sme museli implementovať, vzhľadom na to, že už sme mali existujúcu beta verziu, kde ten progress sme chceli hráčom zachovať, tak sme samozrejme museli vymyslieť nejakú mechaniku, ako im vlastne prepojiť ich stávajúce účty s ich Steam účtami a zároveň, aby tá hra bola nejak prívetivá aj pre nových hráčov, keďže tých bolo podstatne viac na Steame. Launch sme mali veľmi slušný. V tom období my sme launchovali v januári, 17. tuším. A v tom období sme boli tretia najsťahovanejšia hra. Prekonali nás iba Resident Evil 7 a Conan Exiles, myslím. Boli sme aj featurovaní na Steame v top free to play hrách. Mali sme vyše 200,000 downloadov v tom čase. A v tom launchi nás sme boli podporení aj veľa youtubermi, s ktorými sme spolupracovali, či už cez nejaké PLMA alebo cez Viral. Jeden z takých najväčších bol určite Life of Boris, ktorý použil aj naše fotky z našej vianočnej party. Veľmi sa mu to páčilo. Poslal nám 5 majonéz polských, ktoré sa cestou pokazili. Hej. Pivoli sa vždy snažíme myslieť aj na komunitu. Je celom sme free-to-play hra, čiže ktorá je kompetitívne založená, čiže tá komunita je veľmi dôležitá. A snažíme sa s ňou byť čo najviac otvorení v tom našom developmente. Preto využívame naše vlastné fora, Steam fora, máme vlastný Discord channel. Robíme pravidelné question and answers, keď sa nad komunita pýta na rôzne veci, tak sa im snažíme čo najotvorenejšie odpovedať. Veľmi nám pomáhajú naše devblogy. Vieme cez to, vždy keď plánujeme nejaké nové feature, chceme mať čo najskôr na ne feedback, ešte predtým ich vôbec začneme implementovať. V tom nám pomáhajú tie devblogy, keď im predstavíme tú ideu a vieme si už na to zbierať feedback v tom čase, prípadne to vieme jednoduchšie potom iterovať v rámci tom vývoji. Čiže keď to dávame von, sme si istejší s tým, čo tam dávame, že to komunita príjme lepšie. Dobre, také najzákladnejšie veci, čo sme si nejak odnesli z toho developmentu. Nie vždycky nám vyšlo všetko, ako sme chceli. Napríklad, čo sa týka aj toho zbierania, toho feedbacku od hráčov. Nie každý feedback sa dá zapracovať. Nedá sa vždycky riadiť iba tým feedbackom od hráčov. Preto len musíte mať na stole nejakú vlastnú víziu, že o čom je náš projekt, aký ho chceme mať a kam ho chceme smerovať. Čiže nedá sa pracovať iba s nápadmi od hráčov, lebo ak by ste robili hru iba na základe toho, čo vám kto povie, tak by to nedopadlo najlepšie. A nie každý nápad vám vie fungovať v tom vašom koncepte. Samozrejme, ak je ten nápad dobrý od hráčov, tak treba sa zamyslieť nad tým, že ako sa dá čo najefektívnejšie zapracovať do hry. Potom, čo sme si ešte tak odniesli také ponaučenie počas toho vývoja a pri tom zbieraní feedbacku, nie vždycky sa každému zavďačíte. Niekedy tí hráči chcú inú hru, než im vlastne ponúkate. Čo není zlá vec, ale moc tým nemáte čo spraviť. A niekedy niektoré zmeny niektorých hráčov naštvú a niekedy sa iná skupina sa z toho teší. Čiže treba si nejak zvyknúť na to, že nie vždycky vyhoviete úplne každému, čo je celkom normálne. Potom, čo máme trošku veľký problém ešte počas toho vývoja je, že naša reakčná doba na niektoré problémy, čo v hre máme, nevie byť celkom taká rýchla, ako by sme boli chceli.
jeden z takých, napríklad chceme zlepšiť momentálne GameStat, či dať novým hráčom lepšiu loď, aby to bolo chytlavejšie, aby mali tam ten hook hneď od začiatku a páčilo sa im viacej hra. Tak to riešenie sa vyzerá byť ako celkom jednoduché, takže dáme im lepšiu loď, dáme im lepšiu a krajšiu loď hneď na úvod, aby ich to bavilo viac. OK, vyzerá to ako niečo, sa dá spraviť za pol dňa, ale potom vlastne prichádzajú tie problémy, že všetko súvisí so všetkým, hlavne v tom, ako to máme nakodené a nie vždycky je to úplne najlepšie. A čiže keď im dáme lepšiu loď, tým pádom musíme zmeniť tutoriál. Momentálne máme namapovaný tutoriál na tú loď, ktorá tam už teraz existuje, či by sa musel prejaviť komplet tutoriál. Tam prichádza ale ďalší problém, že tutoriál má presne namapovaný text na to, ako prebieha teraz. A je to z mála vecí, ktorá je aj nadabovaná v hre. Či by sme museli zmeniť aj tie texty hrám. Potom prichádzame k tomu problému, že by sa to muselo celé predabovať. A vlastne sme prišli na to, že ten človek, čo nám to daboval, už ani nepracuje v pixeli. Či by sme museli nájsť iného človeka, čo nám to nadabuje. A tým pádom musíme prerobiť aj všetky ostatné texty, ktoré sa ani nemenili, ale bolo by to divné, ak by to daboval jeden človek a potom druhý. A potom samozrejme na Steame je vždycky tá sláva taká pechavá. Launch sme mali veľmi slušný, potom to ale trošku začalo hapiavať, preto je veľmi dôležité mať pripravený. To vám každý early access developer povie, že máte pripravený content hneď po launchi. Každý vám to povie a každý vám zároveň povie, že nikdy sa im nepodarilo mať pripravený content po launchi, lebo ideá je to pekná a bolo by to super mať, ale reálne to stíhať nebudete. Čiže my sme launchovali hru a museli sme začať machať ako fiatky na tom, aby sme tam vedeli pridávať ďalší content. Stávame ďalej. Asi zostávam, že čo vlastne bude ďalej, akože s Galaktikom, čo máme v pláne. A to vám povie Gaixo. OK, tak už sa dostávame na záver prezentácie, ale teda povieme si ešte, čo nás čaká ďalej s Galaktikom. Prvá vec, čo nás čaká v priebehu apríla, dúfame, že čo najskôr vydáme veľký content update, kde pridáme nejaké ďalšie ability, aby sme rozšírili gameplay, pridáme tam možnosť lajkovať nejaké iné lode, aby tí hráči vedeli vlastne zarábať rewardy tým, že budú stavať pekné lode, lebo to nám akoby doteraz chýbalo, že všetko bolo iba o tom boji a malo o tej stavbe. A potom, čo ideme pridať, je hrácky profil a hociaké ranky a ladery, aby malo význam tú hru hrať dlhodobo, aby si tam vedel hráč vybudovať nejakú reputáciu, niečo, čím sa bude vedieť chváliť iným ľuďom. Takže to je akože najbližšia vec. Tiež sa nám celkom akože pozdáva zatiaľ tento systém väčších updateov každé 2 mesiace, takže potom budeme pracovať na ďalšom update, kde pravdepodobne chceme pridať nejakú AIčku, nejaký ďalší game mod, rozšíriť tú hru jednoducho zasa. Ale celkovo to vám tiež povie každý developer, že vytváranie free-to-play multiplayerovej hry je beh na dlhé trate. Môže trvať aj niekoľko rokov, kým si tá hra vlastne nájde svoju identitu, nájde svojich hráčov a vlastne dojdeme na to presne, že čo tí hráči chcú a čo im vieme my dať. To bolo aj v prípade LoLka alebo Doty alebo hocičoho, hej, viete, že Dota sa vyvíjala 10 rokov v podstate. Taký náš neoficiálny alebo teda doteraz nevyslovený sen je, že aby tá hra sa začala hrať viacej kompetitívne ako e-sport. To tiež akože trvá nejaký čas, kým sa hra vybalansuje a podobne. Ale už dneska vlastne tu bol veľmi úspešný turnaj z nášho pohľadu, kde to naozaj akože naozaj veľmi rýchlo tí hráči pochopili ten koncept hry, ponorili sa do toho, vytvárali stratégie, taktizovali a jednoducho, čo som aj počul, že vlastne sa to vyzeralo veľmi ako nejaká hociaká iná už teraz vybudovaná multiplayerová hra, takže myslíme si, že nejaký základ tam je a jednoducho za pár rokov sa nám podarí dostať na túto úroveň. Takže nám držte palce. Ak ste hru ešte nevyskúšali, tak tuto dole sa dá vlastne zahrať. A myslím, že to už je všetko a môžeme prejsť na otázky. Aj keď vlastne ešte máme jednu vec. Ak by ste náhodou chceli vyskúšať Galactic Junkly, tak sme si pre vás nachystali špeciálny redeem kód Space Rambo. To stačí, keď nainštalujete hru, zapnete ju a v Escape menu je možnosť redeem kód, ktorý keď tam zadáte, tak dostanete nejaký boost na úvod, hej, nejakú lepšiu loď, nejaké tie vizuálne premium bloky, nejakú premium menu, aby ste si mohli nakúpiť ďalšie veci. Takže budeme veľmi radi, ak hru vyskúšate a ak nám dáte feedback alebo review na Steame, to by... Dobre. A myslím, že to už je všetko naozaj, takže ďakujeme za pozornosť a aj priestor teraz na vaše otázky.
Je čo? Kód nie je senzitívny a ani sa nedá zadávať iné ako veľké písmo, takže nemôže s tým byť problém. Určite to zvládnete. Zatiaľ nie, skôr Steam Controller support sme zmažovali, ale ak by sme akože išli na konzolu, tak myslím, je tá hra konvertovateľná na konzolu, celkom ľahko sa nám zdá. Že... No. Ok, my robí Steam Controller support, tak asi, ale není to v žiadnom produkčnom pláne zatiaľ. Ešte na tom pracujeme. Loď je už hotová. Loď už máme hotovú. Sme ju aj testovali. Je o mnoho života schopnejšia než tá súčasná loď. A ešte technicky musíme prekopať tutoriál a zohnať si nejakého nového anglického native speakera. To je potom ďalšia alternatíva, že by... Ale my sme chceli, že tuto javá loď je to prvé, čo hráč vidí, čiže už tu by malo byť vyzerať cool. Preto len, keď mu ukážete niečo škaredé v free-to-play hre, tak si môže povedať, ja nezaujíma ma to, odídem. A vlastne na základe dát sme videli, že ten start potrebuje, potrebujeme trochu vypimpovať, čiže budeme to musieť prekopať ten tutoriál. A z hľadiska, my vidíme, máme nejaké štatistiky, že koľko ľudí dokončí vôbec ten tutoriál, takže na základe toho to chceme upravovať tiež. V tomto free-to-play je trošku iné ako platené hry, alebo keď si niekto kúpi hru, tak je vám potom jedno, či to vôbec hrá, alebo nie. Teda, nie je vám to jedno úplne, ale nie je to až tak podstatné. No áno. Takže budeme musieť aj prekopať tie systémy, aby nám nevedeli robiť tie zmeny jednoduchšie. Ak by sme prezradili, ak by sme to vedeli. Máme už nejaké nápady je napísané, nejaké game design dokumentácie sú prichystané, ale reálne, pokiaľ si to vôbec my nevyskúšame alebo my nebudeme si istí, čo tam chceme dať, tak asi by bolo zbytočné čokoľvek teraz povedať, bo my sami to nevieme. My si musíme si pripraviť viacej tých variant, že čo vlastne chceme použiť a my si ich musíme potom interne vlastne vyskúšať, že funguje to, nefunguje to, čo tam zmeniť. Čiže na základe toho, my to budeme komunikovať určite v predstihu, keď už, ale musíme byť my najskôr vnútorne presvedčení o tom, že toto je niečo, čo chceme dať von. Pokiaľ o tom my nie sme presvedčení, nemá zmysel to zatiaľ komunikovať. Ten je z našich najvernejších hráčov. Vie toho možno niekedy viac než my. Každopádne King of the Hill game mod sme mali pripravený a do určitej miery technicky fungoval, ale neprišiel nám tedy dostatočne dobrý na to, aby sme ho dávali von. Neboli sme spokojní, keď sme to hrali my sami, takže nemalo to zmysel. A zároveň sme sa tedy fokusovali na iné veci. Tedy sme nepokladali, my sme mali pripravený minulé leto, ale vtedy sme nepokladali ten nový game mod za až tak dôležitý, potrebovali sme dotiahnuť iné veci kvôli beta launchu, tak sme to zatiaľ odložili. No a prešlo pol roka a stalo to je odložené. A už sa k tomu blíži, už sa blíži ten čas, kedy to budeme riešiť. Všetkého priorita, máme strašne veľa vecí, ktoré chceme spraviť, ale predsa len ten menší tím, tak si musíme stanoviť, že čo ideme robiť teraz, čo potom. A máte 10 dôležitých vecí a musíte vybrať dve, na ktoré máte kapacity teraz spraviť. Našich kolegov došla oblečená v Slopping Slap a v Slopping Slap. A prekýkajte na zadiak.
tie fotky sú reálne z našej vianočnej prázdniny. Našťastie si nedali sme tam Šimona, aj náš šéf, ktorý tvaril kadejako. No a to bolo proste z toho, že my ho tam dosť žereme. A keď sme teda rozhodovali, že teda potrebujeme influencerov, ktorí by nás pustili na tom launchi, tak Live on Board bol jeden z takých jednoznačných choiceov. A keď sme to predali, že poďte, vie si tam postaviť space vladu a podobné blbosti, tak úplne časom, hej. Že nemáme, ale je to normálne úplne dostupné. Life of Boris, Galactic Junglík. Je to asi najlepšie video o našej hre, aké kedy vyšlo a kedy vyjde. A fakt, akože bol z toho nadšený, ako Robo hovoril, potom ako ďakujem, nám poslal 5 majonéz polských. Ale cestovali z Anglicka, takže... Ale máme ich stále na stole odložené. Pokiaľ ma teda nevylezie ako inhalovanou salmonelou, alebo že niečo také. To nám by došlo do hlavy. Konečne. Dojde, nejak sme si toho. Nie, popíjam. Nevieme. Ja som tak trošku na poslednom zažral, ale by ma zaujímalo jedna vec. Vôbec som nepochopil ako stratégiu, stávať na vody som pochopil celkom, ale nepochopil som to číslo pri načítaní hry, čo znamená to číslo. 60, 120, 180, 240. Ďakujeme za feedback. To je vlastne naša najväčšia zmena v poslednej dobe. Pridali sme tam score, to je score systém, to je počet bodov, ktoré získaš za tú loď, keď ju zničíš. A je to z toho dôvodu, že máme relatívne veľký rozdiel medzi loďami, keď sú na začiatku a keď sú na konci hry. Že tá na konci hry loď zabije 10 tých malých lodí, ak nič. Hej? A niekedy sa nám stane, že tie lode mečne spolu do jedného zápasu. A preto sme tam dali takú feature, že vlastne tie malé lode sú za málo bodov a tie veľké sú za veľa, hej, to znamená, že aj keď tá malá iba trochu poškriabe, tak dostane nejaký celkom solidný počet bodov a je to akože vybalansované potom. A celkom dobre to funguje ako z nášho pohľadu. Bol väčšinou na to pozitívny feedback, ale budeme sa snažiť lepšie vysvetliť, lebo je dôležité vlastne, keď tam máme nejaký koncept, ale hráči ho nechápu, tak je to, aký by sme ho tam nemali. Hej. Takže komunikácia je rovnako dôležitá ako samotný obsah vždycky. Približne 15. 15. My sme teda traja game designeri, ale dlho sme boli len dvaja, nejakých 5 progov, teraz už 6. Podeli si sa, nafúkol trochu ten tým, ale dlhodobo nás bolo 5 progov, 2 dizajneri, 4 grafici a 1 konceptista. Tak to bolo. A jeden tester ešte. Preto vlastne balance testing je pre nás zaťažujúci. Ale napríklad zvažujeme pridať tam, to je tiež akože nejaký teaser. Bavili sme sa v poslednej dobe o testovacom serveri, aby vlastne komunita mohla testovať nové feature a balance zmeny, aby oni boli s tým spokojní a nielen my. Hej. Ako u vás vyzerá peer-driven development? No. Máme tu aj nášho producenta, možno on by to vedel povedať viac. Ale neviem, čo mám na to povedať úplne. Čiže ešte raz, peer-driven? Už na tom sme dotovaní čokoládou, takže zatiaľ to zvládame. Sme v tej istej budove ako Mendeles, takže tak. Ale ako na to si človek zvykne po pár mesiacoch už pod stálym tlakom. Ale teraz už tam, keďže už sme vonku, možno je to aj neviem, či lepšie alebo horšie, ťažko povedať. Už sa strácam niekedy v tých pocitoch. A zatiaľ to zvládame, myslím, celkom. On je taký idealista zatiaľ.
My sme aj nejaký mali spísaný lol, ale nemali sme na to potom vôbec čas viac sa tomu venovať. A momentálne je to veľmi nízko v tom priority liste. Je to niečo, čo tá hra nutne nepotrebuje. Tá hra je není postavená na príbehu a na lore, takže zatiaľ sme to ocenili. Možno keď sa budeme niekedy nudiť, čo možno bude o 2 roky, tak potom, ale na teraz to má veľmi nízku prioritu. Sieť by sme to chceli, ale není to pre nás podstatné v tomto momente. Ešte, že ako sa zlepšilo game performance na počítačoch, lebo viem, že na staršom laptope, keď som to išiel skúsiť, tak sa mi vrte prehrýval, kým Robert Kraft mi ako normálne fungoval, tak som to aj preto rešloval. Teraz už mám akože normálny hej. Len sa pýtam, že či ste spravili aj nejaké tie optimalizácie performance, aby to zvládali aj o niečo staršie, PC-čka alebo laptopy a tak. Či fokus len na nové pičury a... Nie. A teda aj na všetky. Nie. Dôvod, prečo ti šiel Robocraft lepšie, je, že my máme krajšie kocky s viacej vertexami. Ale áno, zo začiatku tá hra bola na tom akože relatívne zle z hľadiska performancu, aj keď náš cieľ bol low-end, ale keďže to je pre Pixel vlastne novinka aj z hľadiska technického, tak postupne sa tam dostávame. Pred releaseom na Steam sa spravilo strašne veľa optimalizácie. Napríklad sa spravila aj lag kompenzácia pri Gany, čo nám potom úplne rozhodilo balans, mimochodom. Ale pracujeme na tom priebežne, je to priorita. Po každom veľkom release si povieme, že stihli sme feature a teraz optimalizovať, bug fixovať a všetko. Takže pracujeme na tom priebežne a cieľom je určite to zlepšiť. Teraz napríklad riešime partiklové efekty. Problém je, keď ich tam je príliš veľa, vtedy dosť dropuje FPS aj na lepších počítačoch. Takže je to ongoing proces, hej. Ale priebežne sa to zlepšuje. Ja som mal tiež, presne, ja som to skúšal na svojom starom laptope na úvod doma a nešlo to a teraz to už je celkom že v pohode. Takže keď máš nízke FPS, tak skús znižiť detaily. Na tých nízkych detailoch je to už dosť solidné. No. Ale nejakého náhodného Poliaka alebo koho vezmeme, že Estonca a poviem, že po anglicky nám to sprav. No, to by mohol byť Šimon, ten má taký slovanský prízvuk. Náš CEO. No, inak. Niečo takéto by mohlo byť, no. Na cieľu si to primárne robili. Veľmi akože obširne to bol muž 15-35 midcore hardcore gamer. Konkrétne to mali byť ľudia, čo sa hrali predtým hry ako, alebo ak poznáte Fractured Space, Star Conflict, Dreadnought, aj keď to je teda v bete, Robocraft, čo tam ešte bolo také? Space Engineers, hej. Akože taký človek, čo rád akože uvažuje, hej, že stávam si loď, rozmýšľa na to mechaniku a zároveň si rád zastrieľa a vlastne to je ten náš selling point, že my máme jedno aj druhé dokopy, hej. Takže takíto ľudia. Ale priebežne to reviewujeme, tiež sme akože pozerali, že koho tá hra prilákala. Napríklad, čo bolo zaujímavé, my sme tam akože mali taký trochu crazy element, hej, že je to tá crazy pozapokalyptická galaxia, kde sú nejaké tie ability napríklad mali byť srandovné, hej. Teraz sme tam chceli dať novú abilitu Space Whisky, ktorá malo byť, že vystrelíš raketu, ktorá je plná whisky a potom ten tvoj nepriateľ dostane drunk effect. Napríklad toto je aj v Dote, myslím. No a táto abilita akože bola najviac odmietnutá komunitou. A jeden z dôvodov môže byť, že buď, že nemajú radi debuffy a druhá vec, že možno, že tam nechcú takúto crazy vec, hej, že to sú skôr takí serious ľudia, čo snívajú, že si postavia Enterprise a neviem z čoho, z Warhammeru svoju loď a nie takí, čo tam chcú nejaké šialenosti. Takže zatiaľ sme takých serious ľudí sa mi zachytili. Akože takéto šialené veci? No určite, akože nevzdávame sa toho. Myslíme si, že sme to ešte iba nedotiahli dosť ďaleko, lebo sme sa sústredili na tie core veci a tým pádom vlastne sa spraví to tak nahrubo. A
na tento, keby to pozlátko, to crazy, potrebuješ trošku tiež nejakú energiu vynaložiť a zatiaľ sme sa k tomu nedostali. Takže budeme tam pridávať crazy záležitosti. Však tu vidíte, hej, lepku pirátsku, že... A tá whisky mysel tam aj tak povie nakoniec jedného dňa, podľa mňa. No. Prosím? Ani neviem. Grafik skúša rôzne veci, čo by mohol byť ten XP boost, spravil whisky a my, že o, toto je vtipné. Alebo neviem už, jak to bolo. Akože niektoré nápady prídu tak od nikiaľ. Je to možné. Tie sa tam zatiaľ dostávajú samé v podobe zvláštnych bugov. Takže zatiaľ tam nemusíme nič cieľavedomo pridávať a skôr ich odstraďujeme. Ale je to vtipná vec, ale zase je to niečo, čo momentálne by nám to zabialo nejaký čas, ktorý môžeme venovať niečomu inému a dôležitejšiemu. Ešte teraz napríklad 17. marca, čo bol St. Patrick's Day, tak v podstate celé sme to zafarbili do zelená, okrem login screeny boli aj whisky zelené, tie efekty z whisky, keď si bolo, boli zelené. A to sme celé komunikovali, čo sme nekomunikovali, bolo vlastne, že všetky party club boli zelené a to si až ľudia začali všimať, že celá hra je nejaká zvláštne zelená. Aj vy máte zelené výbuchy, vieš, alebo že to bol taký kvázi drobný easter egg. Jeden z prvých povedzí. Tam nejak cenzurujete nejaké nežalé tvary. Som vlastne chcel spomenúť, ale toto bola jedna z vecí, ktoré sme veľmi podcenili. Lebo napríklad na lounge sme nemali žiadne administračné nástroje, ako handlovať komunitu, lebo sme nemali čas a nestihli sme to spraviť. A naivní sme si mysleli, že nejak dobre to dopadne. Nedopadlo. Dajte ľuďom kocky a ľudia postavia všetky možné varianty hákových krížov. V živote som nevidel toľko druhov. Takže. To je v pohode. Aj rôzne orgány na ľudskom tele sú v pohode. Ale tie hákové kríže v pohode neboli, tak sme pár ľuďom dali ban. Potom sme to nejak rýchlo ohendlovali, aby sme to vedeli nejak čistiť a už si myslíme, že to je momentálne lepšie. Aspoň ja som už žiadny dlho nevidel. Ale po launchi to bolo peklo. To bolo proste všade. Áno. Ja som bola komplet letka, že celý jeden tým bol iba pri tej UCH-kovej kríže. To bolo úplne hrozné. Áno. To nám vyšlo na jeden screen, tak lebo tam aj keď ľudia používajú whisky, tak sa keby, že stupňuje ten meč a boli použité tej whisky a vyšiel z toho Colossal Clash a zrejme to niekto screenol tak, že tam bola tá židovská, bola teda izraelská vlajka a ako vykríž. No. Tak sme banovali ľudí, no. Toto sme podcenili. Toto keby, že vieme, že čo sa bude diať, tak sa na to pripravíme lepšie. Máme support na vie človek poslať tiket, ale bude musieť spraviť screenshot a poslať nám ho. Zatiaľ nejaký lepší report systém nemáme. To isté chceme napríklad spraviť nejaký filter na chat, lebo ľudia sú zlí všeobecne. No. Tak. Ako. Poľom, či to bolo peklo, aj v Alfe, tedy sme nemali ani nejaký že filter, že koľko správ môže človek poslať. A to sme museli tiež veľmi narýchlo fixnúť, lebo my máme každého na taký meeting, že každý povie, že čo je dneska jeho agenda. A niekedy to trvá, že 10-15 minút. A počas celého toho času, keď sme boli v Alfe, niekto spamoval jedno písmeno v tom čete. Sme to mali otvorené a počas pred tých 15 minút tam spamoval jeden znak. Tak by tam musel jeden nejaký filter na správy. A ja na tie vulgarizmy budeme musieť poriešiť, lebo všade, kde majú ľudia nejakú možnosť sa sebe prezentovať, tak sa to zvehne.
problém je možno ešte ten, že my máme v podstate lokalizáciu celkom širokú do viacerých jazykov a každá lokalizácia má svoj vlastný chat, kde sa všetci domorodo dorozumievajú a to celé filtrovať tak to by bol. Takže primárne budeme filtrovať tú angličtinu, lebo to je asi na anglicky hovoriaci národy tam zatiaľ tvoja väčšinu. To, že tam bude niekto nadávať japonsky, čo tam máme tiež japončinu, lokalizáciu, tak to nás asi moc netrápi. Neviem, koľko máme času. Ešte jedna. Áno, máme odkladáme si tie screeny, potom ich používame a ich postujeme na Facebook ako v rámci nejakého problému, že čo všetko vedia tí hráči vytvoriť. Niekedy žasním, že čo všetko tam vedia z toho, čo tam ponúkame spraviť. Som celkom milo prekvapený, teda pokiaľ to nie sú tie hákové kríže. Ale hej, odkladáme si ich. Robíme aj súťaže na Facebooku, že kto postaví najkrajšiu loď alebo nejak tematicky zamerané. A všetky si vlastne odkladáme a budeme ich chcieť používať v rámci nejakých prezentačných materiálov. Nenútne galéria, ale bude tam, to asi vysvetlil však Exo, to bol jeho nápad, tak on povie viac. No áno, my presne v tomto vidíme velikánsky potenciál, že vlastne tí ľudia, čo tam chodia, tam idú preto, aby si mohli postaviť tú svoju vlastnú loď. Takže prvá fáza bude toto, že budú sa dať v lobby, kto poznáte hru, lajkovať lode za experience. Aj ten hráč dostane za to, že dostal like, aj ten, čo bude lajkovať, aby tam bola motivácia. A potom tieto lode s najviac lajkami sa budú si ich budeme zbierať a budeme s tým potom robiť prakticky hocičo. Buď ich dať do shopu, do samostatnej sekcie, že kúpte si populárne lode a ten hráč, čo ich tam submitne, bude vedieť za to zarábať. Alebo vieme robiť teda súťaž, že Junker of the Week, ak to poznáte na Facebooku, vieme si vlastne automaticky generovať, takže rozhodne chceme ešte veľmi pracovať s týmito loďami, lebo zdá sa nám trochu, že ten boj je teraz trošku dominantný z hľadiska toho, čo väčšinu času robíš v tej hre a chceme naozaj tú stavbu tam podporiť veľmi. Takže určite tohto bude viac. Ďakujeme veľmi pekne.